Alebo také, čo sa roztočí koleso a hádže nože. Vieš? Ale to by bolo. Ja mám ADHD, aby som sa trafil. Áno. Ja to hneď hovorím. Ty by si to mal presne naopak. Tebe by zaviazali oči a kým by to nekričalo, tak by si hádzal ďalej. A ale... ešte, hej.